Veľmi pilnie, neviem, či není aj matkou, neviem. Toto, jak sa to volá? Toto tam zelania. Preto, lebo tam je... Tam sú smiešné. No áno, je to smiešené a v trojke je najlepšie, jak ich Dracula vyhodil z vlaku a jak tam iný a narazil rozkročenými nohami. Vie narábať s inými dimenziami, vyberá to čas, vie sa dať to do svojej hlavy. A potom druhý film, môj najobľúbenejší Kingsman. A preto sú moje obľúbené, lebo vlastne sú to tajní agenti, ktorí sú vlastne v sáku, sú to veľkí gentlemanovia, ktorí majú vlastne zapalovače, rôzne dážniky, úplne vybavenie pre gentlemana, ale tie vybavenia to sú vlastne takí tajní agentovia. Zbrane. Napríklad, keď otvoria dážnik, tak vidia z neho z tej vnútrejšej strany, čo je vonkajšia. Tak ja vám ich nepoviem všetky, lebo je prvý môj najobľúbenejší film bol legendárna partia. What is this? Ty to poznáš? To meno mi nič nehovorí, preto som hral What is this? Český je Hotel Transylvania 3. Vážne? Ja som myslela... Hej, on je český. Skoro všetky filmy, čo tu pozeráme. Doctor Strange, Kingsman, ďalej... Hollywood. Hollywood to je. Star Wars. Hollywood proste. Star Wars, legenda. Áno, presne, všetko je Hollywood, Amerika. Jaký film Švánsko, čo poznám? Nie, ale český tak. A čo ty poznáš? Hej, český poznám. No, takže Krtek, potom Krtek. Ešte... To animovaný seriál. Potom ešte, počkaj, spomeniem si Krtko, potom týto. Ja poznám iba Krtok. Ja poznám, ale neviem, či jedno je slovenské. Počkaj! Vinetu, to asi nie je slovenské. To je Hollywood. To nie je Hollywood. To je Bollywood, milí moji. Existuje Hollywood a Bollywood. To je v Indii. Jediný slovenský, jeden jediný. Mohol by som poznať dve, keby som mal IQ väčšie, ale nepamätám si ho. Takže nepamätám si ten, čo som bol. Bolo to Cuky Luky sa mi zdá. Nie, ale film, že nie je nejaký seriál alebo krátky úryvok, ale normálne, že film celý, čo trval hodinu. Nechápem ťa. Cuky Luky, to tie ženy, čo také premotivované sú, vyzerajú jak svetovanie. Pápa, ja som si včera kabelku. Včera som si spomenula na dve filmy, ale takže na dva filmy, ktoré sú naše. Takže to je Trhlina a Čiara, tieto sú naše. Ktorý zlaté vlasy je lepšie? To neviem, to je asi české. To je slovenské. Vy to poznáte? Ja to poznám, ale to je rozprávka, ale to je rozprávka taká, čo na počúvanie je. Ale asi tam bude nejaká trojka. No, nehovorím, že bude, nechcem sa tu ponižovať pred kamerou, ale